že aj tu môžeme mať občas pár technických problémov. Ale vítajte, každý jeden z vás. Som nadšený za každým, keď máme v stredu hovor. Učíme sa veľa a chceme sa dozvedieť o zdraví, o tom, čo veda naozaj hovorí, lebo je toľko informácií. Pred rokmi sme počuli z článkov a od lekárov o spojení čreva a mozgu a o dôležitosti čreva. Robil som rozhovory, kde som počul veci ako črevo sa vyvíja v maternici skôr než mozog, alebo že črevo je riadiace centrum zdravia a podobné informácie. Navyše som čítal knihy nášho hostia o dôležitosti zdravia. Viem, že sa zaoberá, je veľmi zaujatý všetkým, hovorí, že sa pre nás vzdeláva, aby sme sa nemuseli v otázkach zdravia. Je bývalým hlavným vedeckým poradcom britskej vlády pre bezpečnosť liekov, predsedom fóra o potravinách a zdraví Kráľovskej lekárskej spoločnosti a členom Oxfordského inštitútu pre potraviny, mozog a správanie. Napriek tomu vytvoril pojem farmakonutrícia, nech je vaše jedlo vašim liekom. Máme tu teda niekoho, kto strávil väčšinu života skúmaním zdravia pre nás, aby sme nemuseli hádať, ale mohli zistiť, čo veda skutočne hovorí o našom zdraví a aké dôležité je zdravie čriev. Takže mi prosím pomôžte privítať nášho vedeckého poradcu zo Zinzína, doktor Paula Claytona. Dobrý deň, Paul. Budeme potrebovať, aby ste si zapli mikrofón. Dobre. Máme zvuk? Áno, máme. Ďakujem, Paul. A vítajte. Fajn. Je nám cťou, že si vždy nájdete čas zo svojho nabitého programu, aby ste nás vzdelávali. Veľmi vám za to ďakujem. Ďakujem a vítajte všetkým poslucháčom. Je úžasné vidieť toľko ľudí zapojených do týchto diskusí. Áno, farmakovýživa. Tento termín som vymyslel pred generáciou, asi pred 25 či 30 rokmi. Vtedy nikto nevedel, čo to znamená. Nie som si istý, či to teraz mnohí chápu. Tá kniha je dostupná vo viac ako 50 jazykoch. Pôvodne som ju chcel nazvať Lekári, dieta a smrť, ale vydavateľ povedal, nie, potrebujeme niečo pozitívne. Počul som, že ste v jednej z kníh uvažovali o názve Výživa pre hlupákov. A vy ste, áno, ani tá nie je príliš dobrá, ale vždy prídete s nejakými skvelými nápadmi. No, viete, považujem sa za laika, keď príde na vedu o živote, ktorá je tak úžasne zložitá. Čím hlbšie sa do toho ponoríte, tým viac vidíte vrstvy zložitých systémov, ktorých koniec nenájdete. Je to pokorná skúsenosť, keď pochopíte, ako ľudia hovoria, že čmeliak nemôže lietať. Mne sa zdá nemožné, aby bunka bola tak samoorganizovaná, že funguje nehovoriac o celom ľudskom tele. To, že môžeme chodiť, rozprávať a myslieť, je niečo, čo nedokážem pochopiť. Nechápem, ako dokážeme robiť tieto veci. Nejako to zvládame, ale čím viac to skúmam, tým viac vidím, že sme na nebezpečnej pôde. Boli sme zvedení k životu štýlom, ktorý je pre nás extrémne škodlivý. Poškodzuje nielen nás, spotrebiteľov žijúcich teraz, ale aj deti, ktoré sa ešte nenarodili. Toto je známe ako Doha alebo hypotéza o stravovacom pôvode chorôb, tiež nazývaná Barkerova hypotéza. Má to rôzne názvy.
Existuje veľa dôkazov, že generácie po nás sú čoraz viac poškodzované stravou a životným štýlom, ktorý sme si vybrali, alebo skôr, ktorý nám bol vnútený. V istom bode sa stalo morálnou povinnosťou opustiť akademickú pôdu, hoci stále mám v nej jednu nohu, a ísť do reálneho sveta vysvetľovať ľuďom, že sa deje problém. Dom horí. Možno by sme mali začať hľadať spôsoby, ako ho uhasiť. Vieš čo, Paul? To dáva veľký zmysel. Viete, minulý týždeň som tu robil rozhovor so Stuartom Tomkom, globálnym pedagógom, ktorý bol tiež veľmi pôsobivý. A keď som presne tak povedal, že po rokoch skúseností prišiel do Zinzína a keď vás stretol, stal sa študentom. Všetci sme vaši študenti. Páči sa mi, že sa stále učíte a chcete pomôcť aj nám, laikom, pochopiť dôležitosť zdravia a čo preň môžeme robiť. Ako viete, o zdraví vieme viac než kedykoľvek predtým. Napriek tomu, Paul, ľudia sú stále chorejší. Ľudia majú diagnózu za diagnózou a počul som vás hovoriť, že veľa z toho súvisí so zdravím čriev. Netvrdím, že črevo je príčinou všetkého, alebo že jeho dysfunkcia či zlé osídlenie nie je to koreň všetkého zla. Viete, keď Hippokrates, ten veľký muž medicíny, povedal, že všetky choroby začínajú v črevách, mal viac pravdy, než si myslel. Áno, je to jedno z miest, kde mnohé chorobné stavy skutočne začínajú. Nie je to však jediný spôsob, ako nám moderná strava a životný štýl škodia. Ľudia určite vedia, niektorí ma počuli hovoriť o chronickom zápalovom strese. Ten je tiež výrazne zodpovedný za pandémie chronických degeneratívnych chorôb, ktoré dnes ničia verejné zdravie. Existujú aj ďalšie faktory, ale dysbióza čo je malpopulácia, nesprávna populácia mikrobov v čreve a všetky problémy, ktoré z toho vyplývajú, sú nesmierne dôležitým faktorom, ktorý naplňa kliniky, nemocnice a poskytuje vodu do mlyna farmaceutického priemyslu, ktorý otravuje toľkých z nás. Existujú veľmi základné a jednoduché veci, ktoré môžeme urobiť pre zlepšenie situácie, obnovenie alebo návrat na cestu. Nehovorím o dokonalosti, ale určite k lepšiemu metabolickému a klinickému zdraviu. A toto sú jednoduché kroky, ktoré môžeme podniknúť a rád by som tieto informácie odovzdal ďalej. Dobre, sme zvedaví nielen na dôležitosť zdravia čriev, ale aj na to, čo môžeme urobiť pre jeho zlepšenie a ako pomôcť ostatným. Takže vám dávam slovo. Viem, že máte pripravené nejaké snímky na zdieľanie a mali by ste k tomu mať prístup. V poriadku. Ďakujem. Pozrime sa, či môžem v takom prípade zdieľať obrazovku. Takže začnem s pár snímkami, ale nebojte sa, prejdem ich čo najrýchlejšie a potom sa dostaneme k otázkam a odpovediam. Takže teraz, akým pripravuje snímky, ak máte otázky, pamätajte, že nemôžeme hovoriť o liečbe konkrétnych chorôb, ale ak máte otázky, napíšte ich do chatu. Pokúsime sa ich zozbierať a odpovedať na niektoré po prezentácii. Takže, nech sa páči, Paul. Dobre, s tým. Viete, je toho veľa o funkcii čriev, čo sa pokazilo a ako to zlepšiť a nemohli by sme to pokryť ani za hodinu. Dokonca ani za celý deň. Je toho toľko a je to také zložité. Takže dnes dám celkový prehľad a obmedzím sa len na niekoľko tém, začnúc s vzťahom čriev a mozgu. Trochu o tom porozprávam, sám si to spomenul, každý vie o spojení čreva a mozgu. Ale za posledných 20 rokov výskumu sa ukázalo, že toto spojenie je len jedno z mnohých.
Črevo sa totiž jasne spája s takmer každým systémom, na ktorý pomyslíte. Takže určite existuje spojenie čriev a srdca. Je tu spojenie čreva s placentou, pečeňou, kožou, pohlavím. Veľa sexuálnych či rodových problémov súvisí s črevami. A imunitný systém. Toto nie je úplný zoznam. Črevo je veľmi úzko spojené aj s pohybovým aparátom. Mohol by som pokračovať. Hlavný bod je, že na rozdiel od školy, kde nás učili o kardiovaskulárnom, urogenitálnom či nervovom systéme oddelene, v skutočnosti sú prepojené. Ukazuje sa, že všetko sa spája. Citujem Ernsta Haeckela, nemeckého biológa 19. storočia. Bol známou osobnosťou a slávne povedal alles verbindet. Pre nemecky hovoriacich to znamená všetko sa spája. Mal úplnú pravdu. Tento koncept by dobre poznali Hippokrates, Claude Bernard a Walter Cannon. Tí z vás s lekárskym vzdelaním poznajú tieto slávne osobnosti. Všetci by súhlasili, že všetko sa spája. Všetko je prepojené. Takže myšlienka, že choroba začína v čreve, je to tak? Začínajú všetky choroby v čreve? Poviem áno aj nie. Začnem hovoriť o obrovskej genetickej a metabolickej diverzite mikroflóry. A myslíme si, že sme primus inter pares, no keď sa na to pozrieme bližšie, zistíme, že sme viac mikroby než ľudia. Chcem byť inkluzívny, ale mikroby a muži znie lepšie. Takže máme približne 23 až 24 tisíc génov. Ale keď sa pozrieme na genetickú kapacitu mikrobiomu, čiže genetický profil rôznych mikrobiálnych druhov v nás, je ich viac ako 12 miliónov. Takže ich je oveľa viac ako nás. Naši mikrobiálni obyvatelia majú oveľa väčšiu metabolickú a genetickú rozmanitosť než my. A to znamená, že keďže majú oveľa viac génov ako my, metabolické reakcie katalizované mikróbmi v nás a na nás sú veľmi významné. Je to určite viac ako 50% metabolómu, čo je súhrn všetkých metabolických reakcií prebiehajúcich v našom tele. To znamená, že existuje mnoho možných interakcií medzi činnosťou týchto mikrobov a našim fungovaním. Vieme, že zdravý mikrobióm, správne druhy a ich metabolity sú pre naše zdravie kľúčové. Keďže ich je toľko, musíme nájsť spôsob, ako oddeliť mikróby a ich metabolické procesy. Musíme ich udržať oddelené od nášho tela. A preto máte v čreve, najmä v hrubom čreve, bariérovú funkciu, pretože obsahuje najväčšiu časť mikroflóry. Tam žije väčšina mikrobov vo vašom tele. Samozrejme, nie všetky sú tam. V každom tkanive je mikrobiálna populácia. Žiadna časť vášho tela nie je sterilná. Váš krvný obeh má vlastnú mikroflóru, či ste zdraví alebo chorí. Placenta ju má, mozog tiež. Každé tkanivo má v zdraví svoju mikroflóru a pri ochorení sa môže zmeniť, čo môže prispieť k rozvoju choroby. Takže náš vzťah s mikrobmi je veľmi blízky a dôležitý. Ale v črevách, kde je ich najviac, ich treba oddeliť. Musíme presne určiť, ktoré metabolity vpustíme do tela a ktoré nie. Toto je známe ako funkcia bariéry epitelu hrubého čreva. Je to funkcia buniek, ktoré lemujú črevo. Majú schopnosť vpúšťať do krvného obehu len užitočné látky a blokovať škodlivé.
Na udržanie tejto bariéry treba správne mikroby v čreve a strave. Pre zdravú populáciu mikrobov s pozitívnym vplyvom treba jesť prebiotickú vlákninu. Sú to sacharidy, ktoré však nedokážeme stráviť, nie sú pre nás priamym zdrojom energie. Sú palivom pre tzv. Sacharolytické baktérie. To jednoducho znamená baktérie schopné rozkladať škroby, teda tieto sacharidy. Ide o prebiotické vlákna, nestraviteľné sacharidy, ktoré sú kľúčové pre udržanie epitelovej bariéry v čreve. To je zase veľmi dôležité pre udržanie zdravého metabolizmu v celom tele a zdravých mikrobiálnych populácií vo všetkých našich tkanivách mimo čriev. Ak nekomíte správne baktérie, ak sú nahradené nezdravými, alebo ak nemáte dostatok prebiotickej vlákniny v strave, vaše zdravie trpí mnohými rôznymi spôsobmi. Jedna z najväčších štúdií bola financovaná VHO a uskutočnená v roku 2019. VHO bola nedávno spochybnená, ale mnohí vedci, ktorí pre ňu pracovali, sú ľudia, ktorých si veľmi vážim. Túto štúdiu robila skvelá skupina vedcov, z ktorých aspoň jedného poznám osobne, a keď spracovali tie čísla, vrátane naozaj veľmi veľkých čísel, dospeli k záveru, že u ľudí s vyšším príjmom vlákniny sa výskyt predčasnej smrti, teda smrti, ktorej sa dalo predísť, znížil takmer o tretinu, čo je nesmierne významné. Žiadny liek to nedokáže. Ani jeden z dostupných liekov to nedokáže. Keď sa pozrieme na ochranu, ktorú poskytuje vyšší príjem vlákniny, vidíme 25% zníženie rakoviny hrubého čreva, 20% zníženie rakoviny prsníka, o čom poviem neskôr, a významnú ochranu pred infarktom a mŕtvicou. Takže chránite pred rôznymi druhmi rakoviny, rôznymi spôsobmi, o čom môžeme hovoriť. Chránite kardiovaskulárny systém a nedávne štúdie presvedčivo ukazujú, že chránite mozog rôznymi spôsobmi. Teda 25% zníženie rizika demencie. A MAFLD, ktorú teraz poznáme ako MAFLD, čo je v podstate tukové ochorenie pečene nesúvisiace s alkoholom, teraz známe ako metabolické. Bolo to spojené s abnormalitou, ochorenie pečene súvisiace s metabolickou dysreguláciou. Je to menej pejoratívny termín, ktorý postihuje 40 až 45% svetovej populácie, keďže globálna strava obsahuje oveľa menej vlákniny ako kedysi. Pečeň je teda tiež chránená zvýšením príjmu vlákniny, pričom prebiotická vláknina hrá veľkú úlohu. Aj o tom sa porozprávame. Existujú dobré údaje, ktoré naznačujú, že strava bohatá na vlákninu, najmä prebiotickú, chráni pred Parkinsonovou chorobou a môže zmierniť jej skoré štádia. Vieme, že nesprávne baktérie v čreve, ako napríklad dezulfovibrio, získavajú energiu redukciou síranov z potravy na sulfidy. V čreve produkujú sírovodík, ktorý je nielen extrémne toxický a korozívny, ale aj cytotoxický. Je to tiež karcinogén prvého stupňa. Teraz chápete, prečo zníženie vlákniny v strave môže spôsobiť problémy. Zvýšenie vlákniny podporuje dobré baktérie a potláča počet patogénnych mikrobov. Nedávno, pred 6 týždňami, vyšla štúdia o vplyve vlákniny na zdravé starnutie. Zo štúdie VHO vyplýva, že vyšší príjem vlákniny znižuje riziko predčasnej smrti. Tým pádom zvyšuje šance na dosiahnutie vysokého veku v dobrom zdraví. Táto nedávna štúdia skutočne podporuje pôvodné údaje Svetovej zdravotníckej organizácie. Ak chcete zostať dlhšie zdraví, zvýšte príjem vlákniny. S tým by som z celého srdca súhlasil.
Tak na čo slúžia prebiotické vlákna? No, krmia sacharolytické baktérie, teda tie, čo rady konzumujú sacharidy odolné voči tráveniu. Niektoré z nich sú veľmi známe, napríklad laktobacily a bifidobaktérie. Tieto baktérie nájdete v jogurtoch a probiotických doplnkoch, ktoré sa však príliš neoplatí užívať. Nemajú veľký účinok, lebo sa neuchytia kvôli tzv. Kolonizačnej rezistencii. Spomínam ich len preto, že sú v podstate zdravé, ale v strave nie sú veľmi užitočné. A na zásadné zmeny črevnej mikroflóry a tkanív pre lepšie zdravie treba niečo iné. Laktobacily a bifidobaktérie nie sú jediné, čo jedia prebiotické vlákna. Je ich oveľa viac. Tieto ďalšie nenájdete v jogurtoch, kefíroch či doplnkoch, no všetky sú dôležité. Všetky sú spojené s pozitívnymi zdravotnými účinkami. Všetky rady konzumujú prebiotické vlákniny v procese fermentácie, pričom ich nerozkladajú na cukry ako my pri trávení sacharidov. Baktérie rozkladajú tieto vlákniny na mastné kyseliny s krátkym reťazcom, ktoré sú pre nás veľmi zdravé a produkujú aj bakteriociny. Okrem iného bojujú za probiotické druhy v čreve a znižujú počet nezdravých baktérií. Produkujú zlúčeniny zlepšujúce imunitu a kardiovaskulárne zdravie. Toto sú všetko mimoriadne pozitívne účinky. Sú to dobré baktérie, ktoré treba podporovať. Na ich množenie, ako som spomínal, jogurty či doplnky nefungujú. Čo musíte urobiť, je jesť viac prebiotickej vlákniny, ktorá bola vždy vo veľkom množstve v našej strave. Keď zjete tieto prebiotické vlákna, prechádzajú tenkým črevom bez zmeny. Sú v lúmene čreva, takže baktérie, ktoré ich rady jedia, sa tam presúvajú za potravou. Tie malé zelené bodky, tie pre probiotické druhy, ktoré rozkladajú prebiotické vlákna na rôzne metabolity. Ale medzi najdôležitejšie patria mastné kyseliny s krátkym reťazcom. Zameriam sa na butyrát. A čo robí butyrát? Veľmi zaujímavá a jednoduchá molekula, ale je to silná protizápalová zlúčenina, ktorá znižuje zápal v čreve. Ak jete veľa prebiotickej vlákniny, ako sme to robievali, produkujete v črevách toľko butyrátu, že ovplyvňuje aj iné tkanivá, chráni pečeň a kardiovaskulárny systém. Nejeme dostatok vlákniny, aby sme dosiahli tento účinok. Nejeme ani dosť vlákniny pre silný protizápalový účinok v čreve, čo je koreňom hlavných problémov verejného zdravia dnes. Butyrát má ešte jednu funkciu. Nie je len silným protizápalovým prostriedkom, ale aj výborne zabíja rakovinové bunky, núti ich prestať sa množiť, spáchať samovraždu alebo sa diferencovať. A to znamená, že rakovinová bunka sa stáva menej rakovinovou, viac zdravou, normálnou bunkou, akou bola a prestane rásť, množiť sa a napádať. Takže toto je úplne zdravý ekosystém. Jete správne vlákniny. Podporujú rast správnych baktérií v hrubom čreve a tie sú teraz súčasťou zdravého metabolizmu. Podporujú zdravie výstelky čriev a každého ďalšieho tkaniva. Problém je, že nejeme dosť tejto vlákniny, ktorá pochádza z rôznych zdrojov. Vieme, že ak sa vrátime do roku 0 a predkresťanské časy, v Mezoamerike sa robil kvalitný archeologický výskum. To je úzky pás zeme spájajúci Severnú a Južnú Ameriku. Našli sa kultúry, ktoré konzumovali prebiotickú vlákninu ako hlavnú zložku stravy asi 135 gramov denne. Je to založené na analýze vzorov plodín, mlynov, pecí a podobných vecí.
Konzumovali asi 20% denných kalórií vo forme vlákniny z agáve, druh sukulentu, strukovín, fazuľa, hrách, šošovica, kukurice a nopálov, opunciové listy. Ak ste boli v Mexiku alebo ste odtiaľ, určite ste ich jedli. Nemajú veľa chutí, ale dajú sa dobre okoreniť. Títo ľudia produkovali v črevách veľa zdraviu prospešných látok, vrátane butyrátu, ktorý tlmil zápal v celom tele a ničil rakovinové bunky. Myslím, že títo ľudia boli pravdepodobne veľmi dobre chránení. Možno nevoňali najlepšie, lebo pri produkcii toľkého butyrátu človek vonia, ako to povedať, trochu zatuchnuto. Určite to nevoňalo príjemne. A produkovali aj veľa plynu. Ak si pamätáte film Blazing Saddles, scénu s koubojmi pri táboráku, predstavte si, že ľudia o Odham, ako sa volali, museli byť podobní. Boli zdraví? Pravdepodobne áno, ale nemáme ich zdravotné záznamy. Žiadne si neviedli. Máme však záznamy z novšieho obdobia. Anglicka 1850-1900, známeho ako stredné viktoriánske obdobie. Túto populáciu som skúmal. Nejedli 135 grám prebiotickej vlákniny, ale 20-40 grám z rôznych druhov potravín. Helianthus tuberosus, pre tých, čo nevedia, je topinambur. Je to ako zmutovaný zemiak. Je to hľúza s veľkým obsahom inulínu. Takže jedia veľa prebiotickej vlákniny a vieme z ich zdravotných záznamov, že IBS vtedy nebolo rozpoznané. IBD bolo extrémne zriedkavé, rakovina hrubého čreva existovala, ale bola veľmi zriedkavá, menej ako 10% dnešných čísel. Bola taká zriedkavá, že lekári aj bez genetickej analýzy videli jej prenos medzi generáciami. Ak mal niekto smolu s vysokorizikovým génom pre rakovinu hrubého čreva, videli rovnaké problémy u detí a vnúčat. Dnes je to bez genetickej analýzy ťažké vidieť, lebo každý má rakovinu hrubého čreva. Ukážem vám dôkazy tohto tvrdenia. Títo ľudia sa stále stravovali veľmi zdravo a mali málo kardiovaskulárnych a nervových ochorení. Boli chránení. Tak kde sme teraz? Náš dnešný príjem prebiotickej vlákniny je pravdepodobne 3 až 4 gramy. Príjem u Oldhamov v Mezoamerike klesol zo 135 na 30, čo je ešte zdravé, až na 3, čo už zdravé nie je. Tradične sme jedli veľa prebiotickej vlákniny, čo podporovalo rast sacharolytických druhov, probiotických baktérií a potláčalo škodlivé baktérie konzumujúce bielkoviny. Tie sa nazývajú proteolytické druhy. Po prechode na ultraspracovanú stravu s malým obsahom prebiotickej vlákniny, sacharolytické baktérie strácajú potravu. Postupne vymierajú. Nahradia ich proteolytické druhy, hlavne v posledných 2/3 hrubého čreva. Mnohé z týchto baktérií sú gram-negatívne. To je dôležité, lebo to zhoršuje chronický zápalový stres. Keď sme zmenili stravu a mikroflóra v črevách sa zmenila, verejné zdravie sa výrazne zhoršilo. Vidíme 10-násobný nárast neprenosných degeneratívnych chorôb, nielen v črevách, ale vo všetkých tkanivách. A musíme sa pýtať, či existuje súvislosť. A myslím, že jednoznačne áno. Toto je zdravé črevo plné prebiotickej vlákniny a sacharolytických baktérií, produkujúcich butyrát a ďalšie prospešné látky. Teraz vyhladovali, vymreli.
Nahradili ich tieto červené škvrny, predstavujúce baktérie konzumujúce bielkoviny. Chýba prebiotická vláknina. Druhy konzumujúce bielkoviny preberajú kontrolu, ale odkiaľ bielkoviny berú? Nie z našej stravy. Bielkoviny, ktoré jeme, sa trávia a vstrebávajú v tenkom čreve. Takže tieto proteolytické druhy konzumujú mucínové proteíny. To sú proteíny tvoriace vrstvu hlienu. Vidíte tam tie horné bledokrémové žlté vrstvy, ktoré bežne ležia nad kolonocitmi, bunkami na spodku a chránia ich. Tieto proteolytické druhy konzumujú a narúšajú vrstvu hlienu, čím prichádzajú do priameho kontaktu s našimi bunkami. Keďže sú mnohé gram-negatívne, čo znamená, že sú pokryté lipopolysacharidmi, sú výrazne prozápalové. Vzniká zápal vo výstelke čriev, čo vedie k IBS, IBD, alebo dokonca k rakovine hrubého čreva a konečníka. Tesné bunkové spojenia, tá ochranná epitelová bariéra hrubého čreva, o ktorej som hovoril na začiatku, sa začína rozpadať, pretože sa bunky fyzicky vzdialujú, v skutočnosti odumierajú. Sú extrémne zapálené, tesné bunkové spojenia sa otvárajú a toxické látky prenikajú do krvi. Dostanú sa do portálnej žily, idú do pečene, spôsobia zápal a sú kľúčovým faktorom obrovského nárastu ochorení pečene, najmä tukového ochorenia, ktoré som spomínal. Mimochodom, ak budete jesť zlú stravu, vznikne steatohepatitída, zjazvenie a stuhnutie pečene. To je prekancerózny stav, preto vidíme viac rakoviny pečene. Ak sa epiteliálna bariéra poruší, do krvi sa dostanú toxíny a baktérie. Tie môžu spôsobiť infekcie v tkanivách, ktoré súvisia s chorobami, čo sme kedysi považovali za autoimunitné. Takže budem hovoriť o tom, ako mikroflóra, dobrá aj zlá, ovplyvňuje 3 rôzne systémy. Poviem niečo o tráviacom systéme vrátane pečene. Budem hovoriť o nervovom systéme, hlavne o mozgu a o sexe, lebo to, čo sa deje v čreve, tam nezostáva. Určite to ovplyvňuje aj pohlavie a otázky súvisiace so sexom. Začneme teda tráviacim traktom a najprv uvediem trochu epidemiológie. IBS, ktorý som spomínal, nebol v 19. storočí uznávaný. Teraz postihuje až 14% populácie a vieme, že zápalové ochorenie čriev sa zvyšuje takmer všade. U dospelých stúpa hlavne v novoindustrializovaných krajinách. Vo vyspelých krajinách sa stabilizoval, možno preto, že väčšina náchylných už touto cestou prešla. Ale to všetko, tieto varovné signály spievajú tú istú smutnú pieseň. Premnoženie baktérií v tenkom čreve tiež narastá. Súvisí to s tým, že nechceme príliš veľa zlých ani príliš veľa dobrých baktérií. Aké sú 2 hlavné rizikové faktory v tenkom čreve pre SIBO? Jeden je užívanie silných antacíd. Kyselina v žalúdku nie je len na trávenie, je súčasťou imunity. Časť vrodeného imunitného systému. Je to fyzická bariéra na ničenie mikroorganizmov prijatých s jedlom či nápojmi. Ak táto bariéra zmizla a pH v žalúdku sa priblížilo k neutralite, veľa živých mikroorganizmov, ktoré príjmeme, nie je v žalúdku zničených. Dostávajú sa do tenkého čreva, kde sa môžu množiť. Teraz máte SIBO. Ďalšou príčinou SIBO je, keď sa obsah hrubého čreva pohybuje spätne a vstupuje do tenkého čreva. To sa bežne nestáva, ak je ileocekálna chlopňa neporušená. Ak však máte zápalové ochorenie čriev, čo vidíme čoraz častejšie,
Môže to viesť k zjazveniu ileocekálnej chlopne, ktorá potom nefunguje správne. Takže keď prebieha peristaltika v hrubom čreve, časť obsahu vrátane mikrobov sa môže dostať do tenkého čreva. Teraz máte SIBO. Keďže máme toľko problémov s nepriateľskou, neprirodzenou mikroflórou v hrubom čreve, výskyt SIBO tiež narastá. A rakovina hrubého čreva sa zvyšuje, najmä u mladých dospelých, kde sa od roku 1995 takmer zdvojnásobila. Hneď poviem, že rakovina hrubého čreva u mladých nie je taká častá ako u starších, ale taký významný posun za krátky čas je alarmujúci signál. Robíme naozaj niečo veľmi zlé. A toto sú tie isté údaje v grafickej podobe, aby ste videli, aká alarmujúca je táto zmena. A nie je to len rakovina hrubého čreva, ale aj rakovina slepého čreva. Teraz chcem byť v tom veľmi jasný. Nie je to bežná rakovina, ale frekvencia rakoviny slepého čreva prudko stúpa. A ako vidíte v porovnaní s deťmi narodenými v 1945, o 40 rokov neskôr sa frekvencia rakoviny slepého čreva zvýšila štvornásobne, takže v roku 2023 bolo viac prípadov ako za predchádzajúce polstoročie. Takže tu jasne vidíme, že sa deje niečo veľmi nezdravé. Dysbióza z nedostatku prebiotickej vlákniny je hlavným podozrivým pri tejto zmene. Stukovatenie pečene vzrástlo od 1985 o 40%, stále stúpa a údaje už prichádzajú. Prebiotické vlákna zjavne chránia pred rakovinou hrubého čreva. Zatiaľ nevieme, že či chránia aj pred rakovinou slepého čreva. Tento výskum ešte neprebehol, ale podľa základných princípov to tak vyzerá. Objavujú sa dáta, že chránia pred nealkoholovým stukovatením pečene či s ním spojenou metabolickou dysfunkciou. Vzťah medzi prebiotickými vláknami, správnou mikroflórou a zdravím čriev a pečene je teda jasný. Teraz prejdeme k niečomu menej zrejmému, spojeniu čreva a mozgu. Myslíme, že o tom niečo vieme, ale poviem, ako by toto spojenie mohlo fungovať. Vieme, že vývojové poruchy nervovej sústavy rastú vo všetkých rozvinutých krajinách. Patrí sem nielen ADD a ADHD, ale aj ODD, poruchy správania, dysfágia, dyspraxia či ASP. Do tejto skupiny patrí mnoho ďalších stavov vrátane schizofrénie, ktorý sa teraz považuje za neurovývojové ochorenie s neskorým nástupom, typicky také, čo sa začína prejavovať po puberte. Všetky tieto stavy sú na vzostupe. Existuje spojitosť s prebiotickými vláknami? No, ukážem vám dôkazy, ktoré naznačujú, že by to tak mohlo byť. Keď sa pozrieme na rizikové faktory, ktoré zrejme predurčujú deti k rozvoju neurovývojových porúch, vrátane schizofrénie, patria medzi ne obezita matiek. To je jeden z dôvodov, prečo vidíme viac detí s týmito problémami, pretože priberáme. Cukrovka druhého typu, možno aj prvého typu, chronické infekcie a stres, chronický zápalový stres. Všetky tieto stavy zvyšujú hladiny mnohých zápalových mediátorov v tele, z ktorých jedným je interleukín. Či je najdôležitejší, to sa ešte len ukáže. Myslím si, že to znamená, že v maternici, keď sa vyvíja centrálny nervový systém, čo je mimoriadne zložitá sieť, každý nerv má na začiatku plán, ktorý mu hovorí, kam má ísť. Naviguje sa cez rôzne chemické gradienty, kým sa nedostane na správne miesto. Potom genetická informácia, plán, ktorý každý nerv nesie, mu povie, aby sa zastavil, keď dosiahne správne miesto a vytvorí správne spojenia.
Tieto chemické a možno aj elektrické gradienty sú veľmi zložité. Ak sú zaplavené zápalovými mediátormi, zdá sa, že to môže zmiasť nervy a zabrániť im dostať sa tam, kam majú a vytvoriť spojenia, ktoré by mali. Toto sa javí ako významný faktor pri vývoji neurovývojového syndrómu. Už sa tomu venovala určitá predklinická práca. Takže ak skúmate modely hlodavcov a vezmete tehotnú myš alebo potkana a vystavíte ich chronickému zápalu, ako je interleukin 8, v ďalšej generácii uvidíte príznaky podobné neurovývojovým ochoreniam, vrátane schizofrénie. Vieme, že endotoxémia je prispievajúcim faktorom. Ak máte priepustné črevo a lipopolysacharidy z čreva prenikajú do krvi, poškodzujú pečeň a srdcovo-cievny systém, vzniká chronický zápal všade, vrátane centrálneho nervového systému. Ak je plod v maternici a matka má endotoxémiu, je pravdepodobné, že to naruší normálny vývoj mozgových obvodov a zvýši riziko neurovývojovej poruchy, ktorá sa prejaví po narodení. Nemôžem s istotou tvrdiť, že prebiotické vlákna znížia riziko všetkých týchto stavov, ale existujú dobré dôkazy, že budú vysoko ochranné. Preto by som odporúčila všetkým mamičkám a budúcim mamám užívať ich spolu s kyselinou listovou. Súvisí to aj s nesprávnym fungovaním mozgu po narodení. Vieme, že počet detí s depresiou a úzkosťou sa za posledných 20-25 rokov stabilne zvyšuje. Vidíme viac prípadov chronickej bolesti, určite u dospelých a tiež veľmi často u detí. Pozorujeme viac úmrtí zo zúfalstva. Vidíme, že viac pacientov smeruje k neurodegeneratívnym ochoreniam a iným patológiám. Zdá sa, že mikrobióm je v tom tiež zapojený. Ako to funguje? No, najprv vám rýchlo vysvetlím, dovoľte mi rozdeliť bolesť. Existuje bolesť, bolesť a bolesť, aspoň 3 rôzne typy. Neuropatická, kde je prítomné poškodenie nervov, nociceptívna, kde sú stimulované receptory bolesti, a nociplastická, súvisiaca s nadmernou aktivitou v obvodoch bolesti v strednom mozgu a kôre. Keď máte chronický zápalový stres, vytvára to neurozápalový stres v častiach mozgu, ktoré zosilňujú pocity bolesti spôsobené inde. Vieme, že nesprávna mikroflóra, čiže dysbióza, produkuje chemické látky, ktoré zvyšujú intenzitu rôznych typov bolesti. To zodpovedá rastúcim prípadom dospelých a detí, ktorí prichádzajú k lekárom s chronickou a ťažko zvládnuteľnou bolesťou. Je to aj jeden z faktorov, ktorý pravdepodobne vedie k nárastu počtu ľudí závislých od liekov proti bolesti. Neurozápal vytvára nervové základy pre návykové správanie. Takže mať správnu mikroflóru je veľmi dôležité a nesprávna mikroflóra škodí fungovaniu vášho mozgu, robí život bolestivejším a zvyšuje riziko závislosti, možno aj na liekoch proti bolesti. Som presvedčený, že prebiotické vlákna chránia pred týmito stavmi. Existujú presvedčivé dôkazy o ich terapeutických účinkoch pri depresii a úzkosti. Nedávno vyšli štúdie, ktoré naznačujú, že zvyšujú aj prah bolesti. Bolestivé podnety sa tak stávajú znesiteľnejšie a ľahšie zvládnutelné.
Tu vstupujú ultraspracované potraviny. Pri diskusii o mozgu ich musíme zahrnúť. Chcem spomenúť štúdiu ELSA Brazília, a to z jedného dôvodu. ELSA je medzinárodná štúdia. Brazília je brazílska vetva a skúmali tam rôzne skupiny ľudí, ktorí jedli viac či menej ultraspracovaných potravín. Čím viac ultraspracovaných potravín jete, tým menej prebiotickej vlákniny prijímate a tým nezdravšia bude vaša črevná mikroflóra. U ľudí s najnižším príjmom vlákniny bol o 25% rýchlejší pokles výkonných funkcií, čo znamená zhoršenú schopnosť robiť zložité rozhodnutia a celkový úpadok kognitívnych funkcií. K demencii sa tak dostávate oveľa rýchlejšie. Prebiotika sú jednoznačne účinné. Ľudia s najvyšším príjmom vlákniny mali najlepšie zachované výkonné funkcie a celkové kognitívne schopnosti. Na podporu tohto tvrdenia vieme, že ultraspracovaná strava bez prebiotickej vlákniny vedie k rýchlejšiemu rozpadu hypokampu. Ide o štruktúru v strednom mozgu, kde neurogenéza prebieha počas celého života. Neustále vám rastú nové mozgové bunky, ktoré osídľujú rôzne časti stredného a predného mozgu. Ak poškodíte hypokampus, ste menej schopní obnoviť rôzne časti mozgu novými, zdravými nervovými bunkami, čo zvyšuje riziko neurodegeneratívnych ochorení a demencie. Toto často vidíme u starších ľudí vo vyspelých krajinách s nízkym príjmom vlákniny, ale nie u rovnako starých ľudí, ktorí nejedia ultraspracované potraviny. Hovorím tu o zvyškových skupinách, o ktorých ste ma už mnohí počuli hovoriť, patria medzi ne Hadzovia, Cimaneovia a samozrejme ľudia z viktoriánskeho obdobia. Jedli veľa prebiotickej vlákniny. S vekom sa u nich nerozvinula atrofia hypokampu. S pribúdajúcim vekom sa nestali dementnými. My áno, oni nie. Jedli oveľa viac vlákniny ako my. Jedným z dôvodov, prečo si to myslíme, je, že 20% hmotnosti mozgu tvorí extracelulárna matrix. Toto je poskytuje to vnútornú štruktúru mozgu. Pri chronickom zápale sa táto matrix začne rozpadávať. Vnútorná organizácia a architektúra mozgu sa narúša. Pri chronickom zápalovom strese nervy prestávajú tvoriť synapsie a kontakty a začínajú odumierať. Preto prozápalová strava a poškodenie črevnej bariéry vedú k chronickému zápalu. To časom spôsobí väčšie poškodenie mozgu. Prebiotika budú ochranné. O tom vôbec nepochybujem. Teraz väčšina téma, pohlavie a rod. Ako do toho vstupujú prebiotické vlákna? Budem hovoriť o 5 bodoch. Syndrom polycystických vaječníkov, toxická preeklampsia, neplodnosť a rodová dysfória. Rozoberieme počty spermií a endokrinológiu. A ukážem vám, ako to všetko súvisí. Teraz Prepáčte. Syndrom polycystických vaječníkov úzko súvisí s dysbiózou. Táto myšlienka je známa už vyše 10 ročia. Pôvodný výskum robil Trimelan a Cole, austrálsky tím. Viac menej zistili, ako to funguje. Pri narušení epitelovej bariéry hrubého čreva sa lipopolysacharidy dostávajú do krvi. Vzniká zápal, poškodenie inzulínových receptorov, čo priamo narúša folikuly vo vaječníkoch. A odkedy bol tento prvý článok publikovaný, ďalšie týmy vedcov pracovali so zvieracími modelmi aj s ľuďmi a všetky nové údaje potvrdzujú Trimelanovú pôvodnú prácu. A ako dôkaz, nedávny výskum ukazuje, že konzumácia väčšieho množstva prebiotických vlákien znižuje príznaky syndrómu polycystických vaječníkov. Je to oveľa bezpečnejšie než používanie barbarských liekov narúšajúcich endokrinný systém, na ktoré sa lekári v súčasnosti spoliehajú. Spermatogenéza s tým tiež súvisí. To je jeden z dôvodov, prečo som si istý, že počet spermií tak dramaticky klesá od roku 1970.
Semenníky, kde sa tvoria spermie, sú nepochybne ovplyvnené endotoxémiou a chronickým zápalovým stresom. Keď je v semeníkoch nadmerný zápal, tvorba spermií nemôže prebiehať, čo by vysvetľovalo klesajúci počet spermií. A samozrejme, ďalšou funkciou semeníkov je produkovať testosterón, čo vysvetľuje, prečo jeho hladina klesá v rovnakom časovom období. To je jeden z dôvodov nárastu prípadov rodovej dysfórie. Nie je to jediný dôvod. Nebuďme redukcionisti, ale bolo by smiešne tvrdiť, že zmeny hladín testosterónu u mužov a žien kvôli syndrómu polycystických vaječníkov neprispeli k nárastu rodovej dysfórie. Áno, krvná bariéra okolo semenníkov a vaječníkov je poškodená chronickým zápalom a hypoglykémiou. Nemusíme zachádzať do detailov, ale chcem poukázať, že prebiotiká sú takmer určite ochranné pre funkciu semenníkov a vaječníkov. To však nie je celý príbeh. Vieme, že pri syndróme polycystických vaječníkov máte zvýšenú hladinu testosterónu. Ako by to mohlo fungovať? Baktérie v čreve a prebiotická vláknina sú určite súčasťou tohto procesu, pretože vláknina ovplyvňuje tzv. Estrobolom. To je súhrn baktérií v čreve, ktoré metabolizujú estrogen. Takže keď sa vytvorí estrogen, časť z neho sa metabolizuje. Prechádza do čreva. Tvoríte estrogenové zlúčeniny, vlastne konjugáty, ak poznáte tento termín, a v čreve sú baktérie, ktoré nie sú veľmi zdravé a produkujú enzym beta-glukuronidázu. Ak je črevo plné týchto baktérií, čo sa stane bez prebiotickej vlákniny, beta-glukuronidáza rozkladá estrogenové konjugáty a vy ich viac vstrebávate. Hladiny estrogénu stúpajú, čo súvisí so skoršou pubertou a rakovinou prsníka. Ani jedno nie je žiaduce. Výskumy jasne ukazujú, že konzumácia viac prebiotickej vlákniny zlepšuje kvalitu črevnej mikroflóry. Tvorí sa menej glukuronidázy, menej metabolitov estrogénu sa rozkladá a vstrebáva, čo má ochranný účinok. To je ďalší dôvod, prečo zvýšiť príjem prebiotickej vlákniny. Keď to urobíte, zmeníte nezdravý mikrobióm spôsobujúci choroby. Vrátite ho späť do normálneho stavu. Bola to tradičná mikroflóra a populácia mikrobov v čreve je opäť neškodí vám, ale pomáha vám, ako bolo pôvodne zamýšľané. Toto sú prebiotické vlákna, ktoré používame. Toto je veľmi krátke vlákno zvané FOS. Reaguje rýchlo, nemožno ho použiť veľa, preto pridávame viac dlhšieho vlákna inulínu, rovnaká molekula, ale dlhšia, takže sa metabolizuje pomalšie. Môžeme ich získať z čakanky, dobre. Tiež, alebo z koreňa čakanky. Toto je niečo, čo získavame z ovsa. Je to dlhšie vlákno, opäť zložitejšie. Môžete to získať zo zeleného banánu. Dáme ich spolu v správnom pomere, lebo keď jete túto zmes prebiotických vlákien, FOS funguje prvé a začne posunúť zlých k dobrým baktériám vo vzostupnom hrubom čreve. Potom dlhšie vlákna začnú pôsobiť neskôr ďalej v hrubom čreve, fungujúc ako štafetový tím. Takto transformujete mikroflóru celého čreva. Nejde len o prebiotickú vlákninu. Poznáme mnoho ďalších zložiek potravy, ktoré tiež upravujú mikroflóru. Polyfenoly určite áno a vieme, že omega-3 mastné kyseliny tiež. Všetky tieto látky zahŕňame aj do nášho zdravotného protokolu. Kombinácia má obnoviť zdravú mikroflóru. Začíname týmto, ale celok zahŕňa aj Balance Oil a Extend, ktorý... Dobre. Tiež obsahuje polyfenoly. Tento balík má mnoho účinkov, ale hlavne obnovuje zdravú mikroflóru so všetkými výhodami pre vás aj vaše deti. Dovolte mi ukončiť túto štrukturovanú časť diskusie. Karla, neviem, koľko času nám zostáva. Snažím sa. Nemáme veľa času, ale to nevadí. Pripravil som pár otázok. Dobre.
ktoré považujem za dôležité. Dobre, doktor Paul, je úžasné počuť, koľko problémov môže spôsobiť dysbióza čriev a aké dôležité je byť v tomto proaktívny. Takže jedna z otázok bola, či môžeme jesť tak, aby sme to ovplyvnili, keďže je to také dôležité. Môžeme niečo urobiť? Kde nájdeme prebiotickú vlákninu v našej strave? Čo teda môžu ľudia robiť? Alebo stačí, ak užívame toto? Áno, to som navrhol veľmi starostlivo, aby obsahovalo všetky prebiotické vlákna, ktoré sú spojené s lepším zdravím. Ale aby sme to urobili, viem, že ste predtým hovorili o jedení cesty k zdraviu. Viac než užívanie doplnkov, ktoré ani nemáte rád. Nebudeme to nazývať doplnkami. Toto je jedlo. Ale ak by ľudia mohli jesť pre zdravie, čo by mali jesť? No, práve som sa k tomu dostával. Ach, keď ste ma tak nezdvorilo prerušili. Nechcel som to urobiť, doktor Paul. Áno, nie, chcel som navrhnúť Helianthus tuberosus. Dobre, ste vtipní. Čo to vlastne je? Už som ti to vravel, Karla, ako rýchlo zabúdam. Si hrozná študentka. Toto je topinambur a môžeš... pestovať ich sám. Stačí zasadiť jednu hľuzu a ona sa postará o zvyšok. Rastú ako burina a sú chutné. Takže sú to tieto hľuzy. Rozširujú sa. Ak si nedáš pozor, prerastú celý záhon. A vykopávaš ich. Sú trochu ako zemiaky. Uvaríš ich a potom ošúpeš. Po uvarení sa ľahko šúpu. Roztlačíš ich, pridáš maslo, soľ, korenie a štipku muškátu. Môžeš byť kreatívny. A sú naozaj chutné. Milujem ich. Dobre. A sú skvelým zdrojom vlákniny. No, to je jeden spôsob. Ale pre mnohých to znie prácne. Takže toto je lepší nápad. Teraz ľudia sa pýtajú, koľko treba užívať. Môžeš užívať... Vieš, čo robiť pre dospelých? Čo robíte pre deti? Mohli by ste povedať niečo o užívaní? Iste. Dobre. Podľa dostupných dát by pre dospelého bola optimálna dávka asi 2 odmerky, 1 ráno, 1 večer. Ľuďom to ide ľahšie, než brať všetko naraz. Pre dieťa pod 45 kg asi 1 odmerka, tiež rozdelená na 2 dávky. Ak máte zdravú mikroflóru, čo som mal aj ja, keď som začal, lebo som jedával veľa prebiotickej vlákniny, hlavne strukoviny. Tak som hneď začal s 2 odmerkami denne. A nemal som s tým žiadne problémy. Ľudia so zlou stravou s málo prebiotickou vlákninou majú nezdravú mikroflóru, ak začnú brať veľa vlákniny. A dole je to ako občianska vojna. Viete, rôzne mikrobiálne druhy bojujú proti sebe, čo môže spôsobiť nadúvanie, nafúkovanie a možno aj hnačku. Môžu nastať rôzne problémy. Ak začínate zo zlého stavu, postupujte pomaly. Ak už máte zdravú stravu s dostatkom vlákniny, môžete začať s väčšou dávkou bez problémov. Často som si všimol, že mnohí ľudia majú problémy od začiatku. Preto odporúčam každému, keďže neviete, kto je zdravý, na ľuďoch to nevidno však, jednoducho to neviete. Nevidíte ani to, kto má rakovinu. Takže sa mi páči myšlienka, aby všetci začali s malým množstvom. Bolo by to v poriadku? Isté, určite. Áno. Dobre. A čo pôst? Je pôst dôležitý? Myslím, že pôst je dobrý nápad pri problémoch s váhou alebo kontrolou glykémie. Prechodom na prerušovaný pôst, nízkoglykemickú či ketogénnu dietu môžete získať zdravotné výhody. Môže to pomôcť pri chudnutí. Ketogénne diety dlhodobo neodporúčam, lebo zástancovia často vylúčia všetky sacharidy, vrátane prebiotickej vlákniny. Tie však nie sú glykemické.
Keď jete prebiotickú vlákninu, neovplyvňuje to hladinu cukru v krvi, lebo sa nerozkladá na glukózu. Nestrávite ich. Štiepia sa na mastné kyseliny s krátkym reťazcom, preto nemajú vysoký obsah kalórií. Mikróby získavajú väčšinu kalórií, asi polovicu. Sacharidy majú okolo 4 kalórií na gram. Ak jete prebiotickú vlákninu, baktérie získajú polovicu. Mastné kyseliny z nej majú len asi 2 kalórie na gram. Dobre. Mám ešte 2 otázky. Viem, že už prekračujeme čas. Ak majú ľudia problémy, napríklad SIBO, môže to ovplyvniť čreva. Čo ešte? Existujú iné veci, ktoré môžu byť ovplyvnené? Idú prebiotika a SIBO dokopy? A čo parazity? Nie, všetko to spolu súvisí. Nie. A čo parazity? Ak máte SIBO, nemôžete užívať zinobiotik. Pri SIBO budete držať FODMAP dietu alebo sa vyhýbať týmto typom vlákniny. Najprv treba liečiť SIBO. Po vyliečení môžete začať užívať zinobiotik. No, a ak máte SIBO, pravdepodobne máte jeden z rizikových faktorov, o ktorých som hovoril. Používate inhibitory protonovej pumpy na zníženie žalúdočnej kyseliny, alebo ste mali zápalové ochorenie čriev a poškodenie ileocekálnej chlopne. Ak boli problémom inhibitory protonovej pumpy, prestaňte ich užívať a skúste niečo iné ako technológiu žalúdočného štepu. Ak je však ileocekálna chlopňa poškodená, môžete baktérie z tenkého čreva vyčistiť, ale vrátia sa a budete musieť SIBO liečiť znova, čo je problém. Parazity sú iná otázka. Toto vôbec nie je liek na parazity. Existuje mnoho rôznych druhov parazitov. Vlastne máme celkom dobré antiparazitárne lieky. Ivermectin a mebendazol sú lieky s vysokým terapeutickým indexom a mnohými aplikáciami. A sú. Veľa ľudí ich považuje za veľmi užitočné. Dobre, je tu toľko informácií, doktor Paul. Sme veľmi vďační. Myslím, že na konci to každý pochopí. Podrobne. A viem, že ste chceli, aby to bolo zrozumiteľné pre všetkých. Ako ste povedali, nie som vždy najlepší študent. Niekedy mi to prerastie cez hlavu, doktor Paul. Ale pochopil som dôležitosť toho, že robíme, čo môžeme. Som rád, že ste sa do toho ponorili, aby sme my ostatní nemuseli. Nielen tým, že ste ich získali. Často som vás počul hovoriť, že ste hrdí na to, že ste dokázali sformulovať toľko rôznych prebiotických vlákien, ktoré krmia a posilňujú dobré baktérie. Ale ako funguje zdravotný protokol ZinZino? Všetko spolupracuje a áno. Všetko vlastne pomáha vašim črevám, ale je to dôležité aj pre mozog a pokožku. Viem, že anti-aging, to všetko súvisí s týmto celým. Takže, viete, nemali sme čas sa do toho pustiť. Ale áno, črevná mikroflóra má jasný vplyv na mikróby na koži a ovplyvňuje jej vzhľad a starnutie. Nemali sme čas hovoriť o tom, ako mikroflóra vplýva na integritu kostry. To je tiež veľmi dôležité. Je to spleť prepojení a vzájomných interakcií. Vyberal som len pár tém, možno sa k tomu vrátime o pár mesiacov. Poďme to urobiť. Ďalšie súvislosti. Urobme to, pretože je toho tu veľa na prebratie. Nuž, doktor Paul, chceme sa ti veľmi pekne poďakovať za tvoj čas. Sme vďační, že pracuješ na formuláciách v ZinZine. Viem, že máme pre ľudí vzrušujúce novinky, na ktorých práve pracujeme. Týka sa to testovania, najmä testovania čreva, ale o tom budeme hovoriť, až keď sa k tomu priblížime, dobre? Ale sme z toho nadšení. Veľmi fajn. Povieme viac o pár mesiacov, keď to bude oficiálne a budeme to môcť zverejniť. Ďakujem všetkým za účasť a ďakujem, doktor Paul, za váš čas.